Najobľúbenejší exotický hotel. Prečo zomrieť doma, keď môžem zomrieť tam? Je úplne obsadený. Opatrne, lebo sa už nepostavíš. Starí priatelia. Čo skoro ma požiadajú o ruku. Aj nové lásky. Richard Gere. Bože, zmiluj sa nad mojimi vaječníkmi. Vo filme, kde aj staroba. Chcem sa opýtať na vašu matku. Ona na mňa zapôsobila. Kupliarčiš s vlastnou matkou? Môže byť zábavná. Rýchlo, poboskaj ma. Čo? Viem, že to chceš. Druhý úžasný hotel Marigold. V nedeľu o 20:15 na Pluske. Back home.